Ok, dáva páni, dneska tu máme videjko a pozrieme sa spoločne, koľko som utratil do mobilných hier eur. Ja vás zdravím všetkých malá a dnes máme ďalšie videjko Daily Counter Day 17. Áno, dneska sa vám končila Slovákov, všetkým Slovákom škola, takže paradička, už máme prázdnili. Aj tento týždeň sme boli už na distančnom, takže vyčešovate až od 23. Takže užívajte ešte a prežite to tie posledné dni, hej, užívajte. No predsa len škola, no posledné dni. Dobre, nebudeme jak zdržovať extra, máme tu jeden mobil, kde máme celú históriu nakupovania a druhý mobil, kde je kalkulačka. Viete, čo to znamená? Jednoducho, pojeme si pozrieť celú túto históriu, ja vám teraz priložím tu niekde vedľa mňa tu, alebo možno na moje ksicht rovno, že koľko som utratil za celú dobu hrania mobilných hier eur do mobilných hier, logicky, alebo do aplikácií, no proste tak. Celkovo si to zobrazíme, alebo prejdeme, teraz vám to už priložím, a kúkajte, jakú to históriu máme. Pôjdeme od prvej platby až na túto najnovšiu platbu. Takže tú najstaršiu až po najnovšiu. Hej, máme tu všetko možné proste. Máme tu Clash of Clans, máme tu League of Legends, máme tu... Všetko tam je fakt, Battle Study, Clash Royale, máme tu nejaké strieľačky a tak ďalej. Takže... Začneme 2017. Marec. Sice tam je 0 eur a prvá platba prebehla v januári 2018. Sice ja som sa už možno aj skôr chcel rozhodnovať, že utratím do hry, len cez kredy mi to nešlo a potom vynášli takú vec, že paysafe karty a v tú dobu, v 2018, keď ste cez paysafe kartu nevedeli ešte kupovať proste v hrách a tak, tak ja som si kupoval ešte cez tú paysafe kartu, som si kupoval také USD karty Google Play a proste ja som musel mať americký účet, preto tu vidíme aj v USDčkoch, takže asi toľko. A ako budeme počítať tie USDčka vôbec, tak ho, hej. Viete, jak to budeme počítať? Normálne to budeme počítať ako normálne proste 9,99 a na konci si dáme do proste do konvertoru tých dolárov na eurá, že koľko to vyjde cca a budeme mať približný prehľad, lebo nebude to určite presné. Aspoň tak približne, lebo ja keď som skupoval vždycky tie Google Play karty, tak som doplácal napríklad za 10 eur, za 10 dolárov som kupoval možno nejakých 10-50 som platil a tak ďalej. Čo sa vám priznám, proste toho veľko som už natáčal jedenkrát, ešte dávnejšie proste, keď bola škola a tak som nestíhal a proste celé toto videjko sa pokakalo, takže už viem, ako začať toto videjko a nebudeme to nejak extra nejak komplikovať. Začneme pár proste takto na videjku spočítavať a potom vám dám proste taký timelapse, kalkulačky a toho. Sa to dobre zvládujem, lebo akože to bude masaker ešte. Akurát maintains browser, tak preto ma. Dobre, idem na to. Ok, došlo sa do tejto časti, kde máme Balance to the Battles 5 a tu som dával prvýkrát, kupoval som to a potom som zase vrácal platbu, neviem prečo som to robil, akože neviem prečo, ale každopádne započítame to, sme na hodnote 81 eur, není to akože už sranda, ja nechcem ani vedieť tú výslednú cenu, že koľko tam môže byť, lebo my sme reálne v 2018, hej, a ešte tu máme 3 roky pred sebou. Dobre, máme tu prvú stovku pred sebou, 105 eur, teda 105 dolárov, nie je to eur, ešte neviem na koľko to je na eur a doláre, možno nejakých 90-95 dolárov teraz, teda dolárov, eur. A skončili sme na Monument Valley 2, ešte tu máme pred sebou december a už potom máme 2019, takže ideme na to.
Alright, došli sme k tejto Gold Passe, tu som tento Gold Pass som nezarátal, by the way, lebo tam bola platba vrátená, to som žiadal o refund, takže tu, a máme tu ďalší Brawl Pass za 4,99, to som započítal, a sme v júli 2019, dámy a páni, a máme 201,74 €, hej, 200, prečo? 201,74 €. A shit, ja som trochu zaklikol nechciať nulu a teraz tu nemám nič v najbližšej dobe za 99, takže jak to započítam. Dobre, dáme tam plus 0,01 a dáme 998, logicky. Dobre, máme to poriešené, ideme ďalej. Páňa, tu už vidíme proste zdražené vecičky, proste vidíme, že Lunar Brawl už to nestojí, že euro 99 alebo dolar 99, ale už to 5,30 a napríklad 2,11 a už sú také väčšie čísla, takže Supercell proste zdražoval. A teraz to je zase na normálnych cenách podľa mňa, lebo v dolároch neviem koľko platíme, ale v eurách to vtedy bolo určite drahšie. Vtedy to bolo v eurách akože 10,99 a teraz to je 9,99, takže aspoň takto, že to upravili konečne. A ideme ďalej. Dobre, ani som si nešumol, trochu som proste išiel a už tu máme júl 2020, takže ja už som v 2020-ke, ale sme na eurách, teda na 340 €, čo je už veľká suma, dosť. Máme tu ešte necelý, teda viac ako rok pred sebou, takže uvidíme, že koľko sa nazbiera. A 340 je podľa mňa už celkom dobrý masakér, by som povedal. Ideme ďalej. Dáme páni, sme na konci roku 2020 a sme na sume 503,49 €, čo je v prepočte 445,67 €, kamoško. 445 €. Dobre počujem. Dobre, nie sa na veľkej sume ešte, nie sa na veľkej sume, nie, však 445 € to nič. Dobre, ideme ďalej. Posledný rok nás čaká a to je presne tento rok, ktorý ešte nie je ani u koncu. Tu by som sa pozastavil, lebo máme tu apríla 2000 gemov. To som bol presne ten mix, ktorý som kupoval tých 2000 gemov. Bolo o tom videjko, to vám to teraz dám. A presne vtedy som misklikol, namiesto 10 €, som kúpil 100 € v gemy a dokonca to nebolo na môj účet, ale na iného. Na Máťov účet. Viac info dozviete sa v tomto videjku, ktoré vám tu nechám preklik, takže kľudne si to pozrite, ak vás to zaujíma. A my pokračujeme ďalej, hej, pripočujte sa tam tú stovku. Ladies and gentlemen, sme na konci tohto počítania. Máme tu výslednú sumu, už sme na konci proste, máme tu november a poslednú platbu som kupoval v novembri, ako vidíte. A skúste tipnúť si, na akej výslednej sume sme. Skúste, dám vám chvíľu čas. Ja si tu idem vygoogliť zatiaľ, hej, že koľko to je v prepočte do eur. Páni, máme tu výslednú sumu 853,68 € a v prepočte na eura to je 756
eur a 59 centov. 756 eur som dal do mobilných hier, dajme tomu, hej, lebo boli tam ako, hej, mobilné hry, nebolo tam nič, bola tam možno jedna služba tam bola, to bolo max, ale inak 756 eur išlo do mobilných hier. Dobre, dáme páni, sme pri konci tohto videjka. Výsledná suma bola teda 756 eur a 59 centov. Napíšte vy, koľko ste utratili, alebo približne aspoň, nech sa dozvieme, nech sa podelíte. Nech sa necítim tak zle, že 756 eur išlo do mobilných hier, akože je to masaker eur. A myslím si, že o tejto sume sa môžeme pobaviť v ďalšom videjku, nejakom talku, kde si rozoberieme, že prečo je dobré hrať hry alebo niečo také podobné, takže hej, teším sa na vás pri ďalšom videjku. Zatiaľ sa dole do komentárov kľudne opýtajte alebo proste napíšte tú sumu. V ďalšom videjku si to určite veľmi rád prejdem, takže teším sa na vás, vidíme sa pri ďalšom videjku. Lúčim vám, ahoj a servus.